vy dve ste dostali tie kompetencie rodinné, že budete rozhodovať za všetkých. Tešíš sa na to? Áno. Prečo sa sťahujete? Tak dom s možnosťou viacej izieb, aby deti mali každý svoju vlastnú izbu. Pozemok aký veľký? Pozemok, aby sa zmestila nejaký trávnik, nejaký bazénik a mini záhradka. Zostávame v Košiciach? Samozrejme, že to je to najideálnejšie, ale tak do 15 km s dostupnosťou. Aký je váš rozpočet? Potrebujeme sa vmestiť do 300 tisíc. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.